Bojnice. Historické a moderné. Živé a tiché. Toto slovenské kúpeľné mesto je známe takmer všetkým. A práve tu, kde centrum mesta je na dosah, ale pritom na prostom kľude, vás čaká tento dom v pôvodnom stave. V starších domov v Bojniciach tých vážne moc nie je. Aj tento dom bude rodinu opúšťať po prvýkrát. Celý dom je ku kompletnej rekonštrukcii, ktorú môžete vziať rovno od podlahy, alebo podlahu necháte. V niektorých izbách sú dnes cenené drevené parkety a možno ponecháte aj toto celodrevené schodisko. Interiéry dominujú 70. roky a punčáky tiež chutia skvelo. Stavba je preverená desiatkami rokmi užívania, jedná sa o zdravú stavbu v dobrom technickom stave. Práce je tu síce veľa, ale poslúži ako perfektný základ pre vašu rekonštrukciu. Južne orientovaný pozemok o výmere 898 m2 a na ňom ďalšia stavba, stolárska dielňa s garážou, zapísaná v katastri žiadna černota. Dobrý základ na menší rodičovský dom alebo apartmán. Reprezentatívne rodinné sídlo v Bojniciach na tichom a dostupnom mieste alebo podarený projekt, to už nechám na vás. Akokoľvek sa rozhodnete, možno bude toto miesto splnením vášho sna. Viac informácií na našom webe. Majte sa fajn!